Zmysel pre humor je našou neoddeliteľnou súčasťou, teda niektorých, tak upresníme to, čo nám často pomáha v ťažkých životných situáciách. Najčastejším zdrojom humoru sú vtipy. Stretávame sa s nimi v celej histórii ľudstva a hoci skutočný boom vtipov nastal až v 18. storočí, vtip vznikol oveľa skôr. Väčšina historikov sa zhoduje, že prvý zaznamenaný vtip pochádza z roku 1900 pred našim letopočtom zo Sumeru. Ja som skoro prečítala zo Sumeru. Ale má skôr charakter príslovia a znie takto. Niečo, čo sa od nepamäti nikdy nestalo, aby si mladá žena neprdla na lone svojho manžela. 1900 pred našim letopočtom už takúto blbosť a hneď na ženu útok. No. A čo vy to nerobíte, alebo čo? No, a ďalej, to je... či to už bola poenta? To bol koniec. Ja to bol vtip. No, tak... Nie, ale mňa sa to dotklo, že prečo zase sme tam my a vetri. A to, ako, to je, no. Ja súhlasím. Predtým vetri ani neexistovali. Totálne bez vetrie. Totálne bez vetrie. Ja len neviem, či viete, ale to zaznelo v relácii 8, ktorú vtedy robili Sumery. Ale naozaj, humor môže pomôcť pri mnohých zložitých situáciách. Jasne. Ale nie vždy, nie vždy. Lebo napríklad ženy hovoria, že oni by radšej chceli vtipného muža ako silného muža. Hej, no lebo to vám pomôže, to vás zachráni. Hej, keď vás s partnerom niekde v nejakej temnej uličke niekto prepadne, dobrý vtip, to vás zachráni. Hej. Takže chytí za zákrok a hovorí, že chceš po hube. A ja mu odpoviem, stretne sa Slovák, Rus, Maďar. Kto by už nás z Olgou prepadol? To sa nás netýka. Za socializmu. To áno. Za socializmu leteli dobre vtipy, lebo vtedy to bolo zakázané, tak o to lepšie sa ľudia na tom zabávali. Ale aj súčasné vtipy sú, už začínajú byť dobre. Jeden pán prišiel do potravín a kúpil si dva rožky, malý kefír a 10 deka syra. A predavačka sa opýtala, idete oslavovať, pán Hudák? A že ešte jeden je taký, že dvaja kamaráti sedeli v krčme a rozprávali sa a jeden povedal, že keby som si začal s tvojou ženou, tak by sme boli švagri. A on hovorí, nie, boli by sme kvit. Ty sa zase vyskytla taká téma, tie vetri a prdi. Tam predtým bolo, že pošlite ich do Kozmu, no, lebo menej prdi a tuto zase prdňa. A nepochopil som tie súvislosti, áno. Ale pravdou je, a to už je veľmi staré, ale stále sa mi to páči, že prečo ženy prdia menej ako muži? No lebo veľa, veľa rozprávajú a potom nedokážu presunúť vzduch správnym smerom. Ja som si myslela, že sa nejak nás zastaneš. No. Tomáš, ty, prosím ťa. Ja som povedal len k tomuto, že tie vtipy, ono, však my to vieme aj zo stand-upu, že vtip veľakrát najlepší je ten, ktorý ani v úvode nebol myslený ako vtip, že tie situácie, ktoré vzniknú, tie vtipy, na ktorých sa najviac smejeme, reálne vznikli ako reálna situácia v ľudskom živote, len už v inom kontexte vlastne má väčší zmysel. A jeden z takýchto najkrajších, ktorý ja som počul, je ten, že stretli sa dve ženy, dobre kamarátky, jedna hovorí druhej, a čo si dneska taká? Ale vieš čo, ukončila som 8-ročný vzťah. On ježi, preboha, ale nie môj. No tak už keď sme pri tých vtipoch, tak sa aj mne patrí záverom dnešného stretnutia nejaký povedať tak na rozlúčku. Tak taký krátky som si len pripravila. Slovensko dosiahlo blahobyt. Každý tu už má všetkého dosť. Tak to vám poviem. Nechcem kaziť ani vám, milí televízni diváci, týmto vtipom teda náladu pred spaním, aby ste nemali zlé sny. Ja dúfam naozaj, že aj v septembri po voľbách sa budeme smiať, hej, že som povedala vtip. A v septembri hovorím preto, lebo vidieť a počuť sa budeme najbližšie
dúfam, teda až v septembri. Toto je posledná relácia tohto ročnej alebo tohto polročnej sezóny sedmičkovej. Tak sa nám patrí vám poďakovať, milí diváci, za pozornosť, že ste nás teda sledovali. Prajeme vám krásne, pohodové leto, v zdraví si užite dovolenky a tešíme sa na vás v tom septembri. Dúfam, že aj vy na nás. Majte sa.